Vítajte pri ďalšom vlogu. Tentokrát bežím dole schody do River Parku, pretože som nestihol 44, takže pôjdem takto schodmi dole bežím. Následne ideme na 4 a do Eurovej, kde už by mal čakať Boris Malik. A 17:40 máme kino, takže sa veľmi teším. Ideme na Godzilla X Kong. Nejaká nová ríša, či tak sa to volá. Takže vidíme sa si tam. A bežím, ona mi bombí! To znamená ešte. Normálne táto cesta týmito schodmi dole trvá 7 minút. Ja som ju dal za 2. Na čo ideme? Godzilla X Kong, Godzilla prichádza... Na nejakú opičku z Prešova ide. Tak sa chápeme. Ja na čo ideme, tak záhlasla, že idem bez mňa. Ježiš, ale Instagram to tak... Is that what I'm into right now? Waking up? Yeah. What are you into? Talking. Yeah. There's just one little wrinkle. Sme v kine. No, kino máme za sebou, Boris sa odtrhol. Finálne zhodnotenie filmu. Tak v Prešove natáčali. Sitina si neužila. Tak by som povedal. Ja by som dal, že 8 z 10. Akože nebolo to zle, ale môže byť aj lepší. Mám otázku, teraz prišla ďalšia 78. Poď na bajk. Mám ísť sem, alebo tam? No to máš absolútne jedno. Tam ten je novší, ale tam ten je skôr. Pričím inak ja si tak, že obnovím svoj vlastný snap, lebo trošku, ja neviem, takže prirastol si k stoličke pod na bike, nesieš na kopavičke pod na bike, rízne sa do dritom, to je mi odvoj slogan. Kam ideš? Vidíš, otec mi volá, budeme to ignorovať. Pardon, otec, ak to pozeráš, tak nič osobné. Počkaj, pustíme si pre všetkých užívateľov tejto, čakať, že jak vymýšľal je rízne dritom. Krásne video. Dobre, neviem premietať. Pozrite si, veľmi dobré video. No, práve sme prešli Malika. On býva niekde tu a niekde sem domov. Ja som v trolebuse, cestou domov. Takže tu som ukončil tento kaškový vlog. Že ako si žijeme, piatky večer. A dajte like, odber, všetko možné, zdieľajte a vidíme sa na budúce. Pedro.